Dobrý večer, sledujete správy na programe Rádio televízie Stará Pazova. Dnes je 9. januára. Republika Srbská oslavuje výročie svojej existencie. V Banja Luke sa konala slávnostná akadémia pod názvom Symbol slobody, na ktorej sa okrem predstaviteľov Republiky Srbskej zúčastnili aj predstaviteľia Srbského národného zhromaždenia, ministri vo vláde Srbská a srbský patriarcha Porfirie. On poukázal na to, že svätý Štefan, ktorý sa oslavuje 9. januára, je Kristovým svetkom a že, ako povedal, tento svätý najlepšie potvrdzuje podstatu nášho odhodlania. Premiér, prezident srbskej Milorad Dodik povedal, že Republika Srbská chce mier a stabilitu, že nedá svoje, nechce cudzie a nikoho neohrozuje. Podpredseda vlády a minister obrany Miloš Vučević v rozhovore s odchádzajúcim veľvyslancom Slovenskej republiky v Srbsku Fedorom Rozochom zdôraznil záväzok ďalej zlepšovať a zintenzívňovať celkové vzťahy a spoluprácu s touto krajinou v oblasti obrany, uvádza sa v oznámení. Vučević vyjadril vďaku veľvyslancovi za jeho angažovanosť pri zlepšovaní celkových bilaterálnych vzťahov a poukázal na výsledky, ktoré dosiahol počas svojho pobytu a práce v Srbsku. Zdôraznil, že Srbsko oceňuje principiálny postoj Slovenska k neuznaniu jednostranne vyhlásenej nezávislosti Kosova. Pokračovanie stretnutia na najvyššej úrovni, ako aj harmonizácia a podpísanie bilaterálneho plánu vojenskej spolupráce na rok 2024, majú podľa neho veľký význam na posilnenie spolupráce v oblasti obrany. Kvôli nízkym teplotám zimná služba verejného komunálneho podniku Čistoťa Stará Pazova neustále je v teréne. Robilo sa aj v minulej noci, keď znovu lokálne cesty prvej priority posýpali soľou, potvrdil Milan Milevič, vedúci zimnej služby v tomto podniku. Napriek tomu, že bolo na území obce Stará Pazova menej snehu v porovnaní s ostatnými častiami krajiny, nevyhnutná je zvýšená pozornosť v doprave kvôli poľadovice, lebo sa aj na zajtra predpovedajú nízke teploty. Ministerstvo poľnohospodárstva, lesníctva a vodného hospodárstva zaslalo pozvánku zástupcom farmárskych združení, aby sa vo štvrtok dostavili na rokovanie srbskej vlády. Stretnutie je naplánované na 11. hodinu. Na podnet združenia STIG z Požarevca sa minulý týždeň uskutočnilo stretnutie zástupcov farmárskych združení, na ktorom sa zhodli, že existujú problémy s fungovaním platformy e-Agrar, ako aj podrobnosti o založení a pláne práce ohlásenej poľnohospodárskej komory sú nejasné. Po tomto stretnutí zaslali list vláde Srbska a ministerstvu poľnohospodárstva so žiadosťou o posúdenie týchto dvoch problémov. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič vydal príkaz podniku Vojvody na Šume, aby počas dňa evakuovali stáda dobytka a koní, ktoré uviazli na Krčedinskej áde. Verejný podnik Vojvody na Šume sprístupní čln a lešenie na prepravu zvierat do bezpečia. Včera im príslušníci ministerstva vnútra, odbor pre mimoriadne situácie, po dohode s majiteľom Milenkom Plavšičom dodali krmivo, no pre veľmi chladné počasie museli byť zvieratá evakuované. Obec Stará Pazova je spolu s Temerinom medzi prvými lokálnymi samosprávami, ktoré účinkujú v pilotprojekte pokrajinskej vlády pre zadováženie video dozoru a výbavy pre spájanie s monitoring izbov všetkých škôl na tomto území. Pre projekt je vyčlenené 20 miliónov dinárov, z čoho 13 pre základné školy a 7 pre stredné. Cieľom projektu je, aby všetky vzdelávacie ustanovizne boli spojené na jednu sieť s predstaviteľmi jednotky lokálnej samosprávy, ktorá zabezpečí prostriedky aj pre monitoring izbu v polícii. Posledným cieľom tohto pilot projektu je, aby sa v súlade s národnou stratégiou pre prevenciu a ochrany detí pred násilím, čiže aby každé dieťa rástlo v bezpečnom prostredí.
Ženski volejbalový klub Jednota zo Starej Pazovi, majster Srpska a víťaz Banka Poštanská štedionica Superligy 2022-2023 pokračuje s účasťou v VA skupine Ligy majstrov 2024. Jednota bude po tretí krát hostiteľkou v Lige majstrov a v piatom kole na stredu 10. januára, teda zajtra, od 19. hodiny v Rúme bude hosťovať talianský Vero Volley z Milána. Priamy prenos zápasu bude možné sledovať na TV Arena Sport 2. Podľa správy Hydrometeorologického ústavu zajtra ráno v našej krajine poznačí mierny až silný mráz, občasná hmla a nízka oblačnosť, ktorá sa vo Vojvodine zdrží aj počas dňa. Zafúka slabý vietor premenlivých smerov, minimálna teplota minus 10 až minus 5 stupňov, kým maximálna denná bude 1 stupeň Celzia. Na dnešok v spravodajstve toľko. Vám ďakujeme za pozornosť a želáme pekný zvyšok večera.